Trápia vás bolesti krčnej chrbtice? Ahojte, moje meno je Matej a dnes vám ukážem jedno z efektívnych cvičení na bolesti krčnej chrbtice. Posaď sa na stoličku a napriam svoj chrbát. Posuň hlavu plynulo dozadu, čo najviac, ako ti to rozsah dovolí. Počas pohybu sa pozeraj priamo pred seba, nedovol, aby sa hlava zaklonila alebo predklonila. V koncovej pozícii vydrž 2 až 3 sekundy, potom uvoľni a nechaj hlavu voľne vrátiť sa do východiskovej polohy. Pri každom opakovaní sa snaž posunúť hlavu do väčšieho rozsahu. Môžeš použiť aj variant s pretlakom, polož si obidve ruky na bradu a jemne zatlač dozadu, aby si zvýšil rozsah pohybu. Ľahni si na chrbát na rovnú podložku. Zatlač hlavu mierne do podložky a zároveň posuň bradu smerom ku krku. Po celý čas sa pozeraj priamo hore na strop. Hlava musí ostať v neutrálnej pozícii, nesmie sa zakláňať ani predkláňať. V koncovej pozícii vydrž 2 až 3 sekundy, potom uvoľni a zopakuj. Opakuj toto cvičenie 10 krát za sebou. Aj keď je toto cvičenie jedno z najefektívnejších, nevždy pomáha. Sú aj ďalšie efektívne cvičenia, ktoré vám ukážem v ďalších videách. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.